Dneska na veľmi zaujímavom miesto a teraz vám ukážem módnu prehlídku. Dovidop starý deň, Dovidop starý deň, Dovidop starý deň, Top Star Make, Top Star Make. Kartar, tatajra, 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 narába. Takže, teraz, ešte viete, milí diváci, ideme na to. Pretočím vám kamerku, aby lepšie pozeralo sa. A Rusná nie? Nie. Lepšia bude na Márovom pódiu, čo? Takže chcem vás informovať, že budem mať novú epizódku na YouTube, kde sa volať, bude to akčný film, kde sa volať Policajt z Miami. Ja tam budem mať epizódu, že bodka a číslo tej epizódy č. Takže 1, 2, 3, ja neviem, dokedy to budem točiť, to ešte uvidí sa. Takže toto bola moja prvá informácia. Druhá informácia, aby ak kto ešte nepočul, že mám už nový kanál Karčí Mimot, lebo ja nemám už moje meno normálne. Karčí Mimot. Takže Ezopová show už končí, vás môžem ujistiť. Ezopová show. A Ezopová show skončila, ale začína nové epizódy a v tom sa budem volať Karči, dobre? Budem Karči Mimot, ale môžete ma prezývať Karčo, Karči alebo ako. Takže nie som žiadny Ezo 2, ani moja starka už nie je zabrená. Ona je Karči Mimot a ja som Karči Mimot. Takže ona je to, ja som to. Messi, OK, klika, brika. Takže toto bol nový kanál. Takže druhá informácia je za nami, milí diváci. A ešte vám chcem povedať, že čo by som vám také povedal? Vlastne by ste vedeli, ten film bude o veľmi, ale fakt veľmi slávnom hercovi a toho herca budem predstavovať ja. Dám tam epickú hudbu, to znamená, že akčnú, ale nebude to dosť nahlas ako v tom videu akčný film, bude to troška tichšie, lebo budem tam mať aj hlasy, a v tom predchádzajúcom nemal, takže budem tam mať aj hlasy. Takže hlasy, nehlasy, aj tak dobre, čo? Tak dúfam, že ste sa potešíte v mojom novom kanáli, takže everybody, toto je môj telefoniak, Prestigio. Takže dobre. Pustíme si takú pesničku na rozohriatie, povedzme, dáme si Happy and the Wheels to the Wheels, dobre? Happy and the Wheels to the Wheels. Počkajte. Tak sa začína. Kamera, mám problémy mal, takže troška som to pomohol. No už počúvajme. Toto je oslava našeho nového kanála. Už som inak vydal 2 videá z nového kanála, ak si chcete si pozrieť, točte Karči, tlačte zelené kačko možná a môžete kúkať. Kúkať ako taká kukučka. Nevzlom. Teraz vám troška prepnem bez... A hrať znova! Sunshine, Regan! Kávenky sú fajné, to mi teda ver, kávenky sú fajné. A teraz?
No tam nepielo, if you will. A tak ďalej. Toto bola pesnička naša. A oslava môže byť dlhšia, ale teraz akorát nemám čas. Teraz je to škola, určite neviete, ako je pondelok, takže neviem, či to dám práve teraz. Možno to neviete pozrieť v pondelok práve, ale keď ja to natáčam teraz, tak je pondelok, takže mám toho dosť. Mám toho fyzicky dosť. Dobre, každý by mal vedieť, čo to slovo znamená, takže dúfam, že ja vám dám takú ukážkovú epizódku, takže si môžete pozrieť, ja už vám nebudem nič predstavovať. Tak film, ak by sme dopovedal, ten film je o policajtovi, ktorý je veľmi dobrý, profesionálny Jackie Chan napríklad. Nie Jackie Chan, ale super policajt z Miami. Akorát, že budem používať tieto okuliare, bude tam vystupovať možno aj môj spolužiak dáky. Ak tak, nahovorím takého, by chcel. Podľa mňa by nikto nechcel, ale to skúsime, nebuďte sa, ešte je tu jedno svetelko, jedna nádej. Takže toto, budú tam asi také 50 postav, budem, tá hlavná postava je ten policajt, to budem ja. Tom je jeho syn, jeho žena tam bude, to budú 3 postavy. Jeho doktor, jeho zubár, doktor. Potom, takže máme zatiaľ 4 postavy a potom tam bude kolegovci, to budú asi takí 3, takže tu máme 7 postav. A ešte 3, to bude hlavný, majstrem, takže prezident Americkej republiky. Potom tam akože z hercov bude ešte zlodeji. Budú 2, budú. Takže toto sú postavy, viacej uvidíte v ďalšej epizódke prvej, čo vydám. Tá bude, neviem, od koľko dní, takže everybody, tešilo ma s vami, ešte sa vám ukážem v krásnych okuliaroch, tak sú, pekne všetko namontujeme, áno. Takže do videa, páčilo sa video, dajte like, nepáčilo, dislike, poprípade aj komentár, dovi!